Teraz naše prístroje zaznamenali ducha. A predstavím sa. Volám sa Filip. Priezvisko nepoviem, protože by sa starehotali jak somári. A vítajte v relácii niečo o duchoch. Tam vidíte ho postihnutého vyvaluje zadok. Hovedo debil, proste točne. Fuj, ma budem kuriť. Idiot. Vy dva vypadnite, hej, bo vás ono. Som zvedavý, čo robí. Blam. Buďte ticho! Fajn. Akorát teraz sa potkol. Nebolo to vidno. Pozor, lebo je to postihnutý duch. Čak buď ticho, Erik, do ryti. Dobre. Ide ukázať riť. Vyberá si to. Vybral si onen cigánsky gombík zo zadku. Tam si ľahol. To máme, bože, to je postih. Duch, ukáž sa nám. Ty púšťo sprostý. Ja tam vás vidno kečku, ale vy to slabo vidíte. Idem bližšie. Báte. Tu je duch. Tu je. To prasa! Tu je hada.